Vybrali sme túto lokalitu, pretože je to taká nová biznis štvrť Bratislavy, je dobre dostupná a takisto sa v nej nachádza množstvo našich biznis partnerov a klientov. Ďalším dôležitým kritériom bola udržateľnosť. Dôležité bolo pre nás, aby sme mali modernú, zdravú a príjemnú kanceláriu, kde môžu ľudia stráviť nielen čas efektívne a príjemne pri práci, ale takisto využiť množstvo príležitostí na relax a oddych. Sú pekné tie priestory, také vzdušné, priestranné. Je to taký modernejší než ten starý. Je to veľmi príjemné prostredie. Jedným slovom asi lokalita. Naša taxácka kuchynka. Asi, že to je moderné. Sú tu super terasy. Ty výhľady, vynikajúce. Všetko. Je to úplne nádherné, krásna lokalita, krásny office. Veľmi sa mi páči.